My jsme dali dohromady knihu Psychedelika v Česku a na Slovensku. Já ji takhle ukážu. A má velmi umělecky vytvořenou obálku a zahrnuje 28 rozhovorů s 30 lidma. Traumatizovaní ľudia sú disociovaní, to telo vlastne necítia. A v tom mojom prípade vlastne psychedelika boli ten spôsob, ako som sa vrátila naspäť do tela. Aby sme ju teraz dostali aj túto edíciu umeleckú vlastne k ľuďom. Volám ju, že umelecká edícia. Pro psychedelické fajnšmekry. Wow, to je krásný. Hej. To se vám povedlo, děvčata. Včera išla do tlače. Tripcast vzniká díky podpoře Cura. V tomto podcastu nijak nevyzdvihujeme psychotropní účinky jakýchkoliv psychoaktivních látek a nikoho nenabádáme k jejich užívání. Srdečně zdravím naše pravidelné, ale i náhodné diváky. Dnes si troufnu tvrdit, že nás čeká výjimečné povídání s výjimečnou osobností. A proto nebudu dlouho zdržovat úvodem, ale poprosím kolegyni Evu Cezarovou, aby nám hosta představila. Dobrý den. A dneska tady máme Kristýnu Pomoty, psycholožku ze Slovenska, která založila organizaci Cura, která se věnuje destigmatizaci psychedelik a rozšiřování prostředí, ve kterém psychedelika působí. My jsme v našem podcastu už probírali psychedelické látky opravdu z mnoha stran, ale ještě nikdy jsme neměli takovou příležitost jako tady teď s tebou. A to je vlastně možnost takového ukotvení všech těch pohledů na tyhle látky do nějakého vertikálního prostoru, do celospolečenského a celosvětového kontextu. Když jsme si povídali spolu před natáčením, tak ty si použila proto, o čem mluvím, takovou zajímavou metaforu. Vyslovila si slovo ekosystém. Můžeš nám to přiblížit? Jasné. Tak o tom je vlastne aj tá kniha, o ktorej sa rozprávame dnes, že psychedelická komunita je vlastne jeden ekosystém, ako každá jedna komunita. Že vlastne každá jedna komunita sa skladá z rôznych aktérov a sú to vlastne aktéry, ktorí sa symbioticky doplňajú ako v ekosystéme. Čiže existujú v ňom, teda konkrétne v tom psychedelickom ekosystéme existuje ten vedecko-terapeutický kontext, ktorý je povedzme, že tá primárna cesta, ako sa vlastne dostávajú informácie k potenciálnym alebo teda existujúcim užívateľom. A potom sú tam rôzni iní aktéri a teda my sme pristúpili k tomu problému mapovania toho ekosystému, lebo vlastne zámerom tej knihy bolo, aby sme zmapovali ten ekosystém. A teda pristúpili sme k nemu cez to, že chceme vlastne spoznať tých rôznych aktérov a dať hlas aj tým aktérom, ktorých je menej počuť. Čiže nejak sme to spoločnými silami vlastne pomenovali, že ktorí tí aktéri sú. A myslím si, že nie je správnejšia osoba na to, ako je Eva v českom ekosystéme, ktorá nám vlastne pomohla identifikovať tých rôznych aktérov. A teda spoločne sme to nejakým spôsobom balansovali a pár mesiacov sme vlastne pracovali na tom, že jednak, že kto tí ľudia sú, ale hlavne, že ako vlastne urobiť to zastúpenie v tom ekosystéme biznisu, komunity, a teda aktivistov, umelcov. Veľmi bolo pre nás dôležité, aby tam bol počuť ten umelecký hlas, aby tam bol počuť biznis napríklad, ktorý prispieva či už investíciou alebo podporou destigmatizácie vlastne v týchto kruhoch. A takisto samozrejme legislatívnych aktérov, čiže alebo aktivistov v oblasti legislatívy, čo je tiež veľmi dôležité. Evo, pojďme tedy virtuálně nahlédnout do té knihy. Co nám tedy plave v našem ekosystému? Jak to u nás vypadá? Tak jak zmínila Kristýna, my jsme dali dohromady knihu Psychedelika v Česku a na Slovensku. Já ji takhle ukážu. Má velmi umělecky vytvořenou obálku a zahrnuje 28 rozhovorů s 30 lidma.
což může být matoucí, ale 2 ty rozhovory byly s 2 lidma, takže proto 28 rozhovorů s 30 lidma. Právě z těch oblastí ekosystému, které vyjmenovala Kristýna, takže jsou tam terapeuti, výzkumníci, jsou tam zástupci z legislativy, politici, tedy bychom mohli říct, jsou tam umělci, aktivisti a taky lidé, kteří se zabývají rituálním využitím psychedelik, který jsme se snažili nějakým způsobem zmapovat celý ten ekosystém a to prostředí, ve kterých se o psychedelikách mluví, nebo ve kterých se užívají, nebo ve kterých vlastně se k nim nějakým způsobem přistupuje. Nemůže mě nenapadnout československý. Je to proto, že skutečně ty 2 světy se tolik liší od sebe? Jako ten ekosystém v České republice je tolik odlišný od slovenského, Kristýno? Je veľmi odlišný podľa mňa a to má jasné historické aj možno aj také náboženské dôvody, ale myslím si, že teda ten dôvod, prečo je to Česko a Slovensko, je úplne prozaický a to je to, že sú 2 ľudia, ktorí stoja za Kura Kura. Ja a Marek Homola, vlastne my sme tvorcami Kura Kura, takže je to vlastne sme obidvaja zo Slovenska a dáva to zmysel, aby sme sa venovali komunite aj na Slovensku. Ja už žijem teda tu, v Čechách a pre nás je ten český ekosystém ako keby vzorom, pretože si myslím, že je vzorom pre veľmi veľkú väčšinu sveta. A to, čo sa deje tu, je unikátne v tejto oblasti a je to podľa mňa nádherne výnimočné, že môže takáto krajina v strede Európy budovať vôbec takúto komunitu, že je to naozaj, ako má to jednak historické dôvody a je tu veľká miera slobody, ktorá na Slovensku nielen momentálne, ale historicky nebola. A čím to teda je? Je to od spodu nebo je to z vrchu? Jsme tak otevření nebo máme tak chápající politiky? Nebo čím to je teda? Řekněte mi. Já myslím, že to jde z obou stran. Nejsem si úplně jistá, jak moc to jde z té horní strany dnes. Nicméně po revoluci v těch 90. letech opravdu v té politice seděli lidé, kteří se o tu tématiku hluboce zajímali a kteří se snažili nastavit systém, který bude funkční a který bude ohleduplný, řekněme, nějakým způsobem i zodpovědně přistupovat k drogové tématice. A taky i přestože i u nás jsou psychedelika zařazená do skupiny bezléčebného využití a je to ta stejná skupina, jako jsou všechny ostatní zakázané psychoaktivní látky, tak ten celkový systém není tak rigidní jako jinde, už jenom díky mezirezortu nebo rezortu protidrogové politiky, což je takové separátní oddělení sekce, která má na starosti tady tu tématiku a která nespadá pod žádné z ministerstev. A tuším, že zrovna momentálně není obsazená personálně po odchodu Jindřicha Vobořila, tak doufejme, že ji nezruší, protože je to velmi důležitá součást naší drogové politiky. No a pak tady máme ten pohyb ze spodu, který tady je a je cítit, ať už když se podíváme historicky třeba na magazín Legalizace, který udělal spoustu práce, hodně propagace té tématiky a ačkoliv to eventuálně Roberta Veverku dovedlo k několikaletému procesu soudnímu, tak z něj odešel bez obvinění. No a dál Česká psychedelická společnost, která letos oslaví 10 let, tak myslím, že i díky ní je ta tématika dneska tolik prostoupená veřejným prostorem. Ty si, Kristýno, říkala, že vzhlížíte k nám jako k českému ekosystému psychedelickému. Co tedy stagnuje u vás? Je to opravdu o těch lidech? Je to o nějaké rigiditě náboženství? Nebo o čem to teda je? Co se to tam děje?
Na toto mám dve odpovede. Jedna sa týka histórie a potom je tam jedna taká aktuálna zmena. A myslím si, že nie je Slovensko unikátne v tomto. Teda my pôsobíme najmä v zahraničí, čiže na Slovensku ani ja, ani Marek vlastne nemáme už teraz vlastne žiadne aktivity alebo minimálne aktivity. Takže v podstate akože ten slovenský ekosystém vieme veľmi dobre porovnávať aj s inými krajinami. A určite je tam náboženstvo a náboženstvo toto veľmi silno ovplyvňuje, pretože a myslím, že sa na toto robil aj nejaký výskum, že sa vlastne porovnávali krajiny, kde sa vlastne tá spiritualita vníma tak viac, teda menej dogmaticky. A to sú krajiny, kde kresťanstvo nemá až také pevné korene. A napríklad Česko je takou krajinou. A Slovensko je teda silno katolické. Takže v tomto slova zmysle je otvorenosť voči témam, ktoré súvisia so spiritualitou alebo nejakým spôsobom poukazujú na nejakú spiritualitu mimo náboženstva, sú tie krajiny uzavretejšie. A správajú sa uzavretejšie teda aj logicky k psychedelickej téme. A potom je tam samozrejme to, že teda Slovensko nemá históriu výskumu a myslím si, že Česko tým, že vlastne tu naozaj sa dial ten výskum v 50. rokoch a neskôr stále deje, tak vlastne má obrovskú výhodu oproti ostatným krajinám Európskej únie. A nie len Európskej únie, samozrejme. A to je vlastne cítiť, vidieť. Je to vidieť vlastne v tom, ako sa tá komunita ako keby rozkvita alebo rastie. Takže by sme sa pozerali samozrejme aj na iné krajiny a boli sme v nich, trávili sme tam čas a skúmali sme vlastne tie komunity. Každá má svoje vlastne také nuancy alebo takú ako charakter. A na Slovensku teda to sme mali vlastne možnosť zažiť aj s Evou počas toho, ako sme vlastne tvorili tú knihu, tak sa menila vláda, takže momentálne je tam situácia zase opäť iná. Čiže pred 2 rokmi sme na Slovensku mali Forbes konferenciu, kde sa otvorene hovorilo o psychedelikách, čo je niečo, čo sa stáva bežným aj tu v Česku. A teraz by som si to možno menej vedela predstaviť, respektíve my sme mali teda tú skúsenosť, že počas odborného podujatia sme ako nezažívali, že tá klíma by bola nejaká privetivá, skôr naopak. To znamená, že ten legislativní rámec je stejný i pro Česko, i pro Slovensko, ale holt někdo v tom umí bruslit jinak. Je to tak? Nebo chce do toho zasáhnout jinak třeba? Pokud máme stejné zákony, tak proč se třeba u vás děje něco jiného než u nás? Víš, to mám na mysli. Ja si myslím, že legislatívny rámec je veľmi v tomto slova zmysle nie až tak podstatný, respektíve aj Španielsko, aj Portugalsko majú istý legislatívny rámec, ale je to oveľa ako je to šedý priestor, proste je to šedá zóna. Šedý priestor, šedá zóna vlastne, že tá téma sa naozaj otvára ako a dáva to ten legislatívny rámec vlastne dáva priestor, pretože aj slovenský, aj český, ja nie som právnička teda a rozhodne nie, ale ten paragraf dáva veľmi veľký, široký priestor na interpretácie a skôr to teda ide tým takým neinkluzívnym smerom, špeciálne na Slovensku. Tím se asi dostáváme k esenci toho problému. Mluvili jsme o tom, že Kura se snaží o destigmatizaci psychedelických látek. To by som ako čiastočne teda, skôr teda chceme vzdelávať o bezpečnom užívaní. A destigmatizácia je okrajovo naša téma, ale skôr by sme podporili iné organizácie, ktoré robia ako keby vyslovene aktivity pre destigmatizáciu. My im informujeme určite o psychedelikách, vzdelávame o nich a budeme ďalej, ale ide nám hlavne teda o už užívateľov, ktorí by to potenciálne mohli, ktorým by teda psychedelika mohli potenciálne aj ublížiť a ubližujú. A teda nám ide o to, aby to tak nebolo. Co tedy konkrétně Kura dělá? Proč Kristýna Pomoty, psycholožka, založila tuto společnost? To je veľmi dobrá otázka. Myslím si, že psychedelika sú pre nás iba jeden nástroj. Čiže to je
dôležité, že vlastne, samozrejme, že tým, že aký je to výrazný a proste silný transformačný nástroj, tak zaberajú vlastne veľa priestoru z aktivít Cura, ale ten primárny dôvod, prečo som vlastne založila tú organizáciu, bolo, že som cítila veľkú potrebu informovať spoločnosť o somatických terapiách, o telových terapiách. Čiže narazila som aj ja na limity systému na vlastnej koži počas tej autonehody, ktorú som zažila a vlastne liečenia z nej a tej traumy, ktorá vlastne prišla následkom nádorového ochorenia, ktoré som mala vlastne následkom tej autonehody, tak som vlastne zažila limity toho systému, ako pristupuje k terapii, ako pristupuje k traume, ako pristupuje vlastne k psychoterapii. A cítila som, že je dôležité informovať ľudí, že sú tu telové prístupy alebo terapie zamerané na telo, ktoré sú v kombinácii s tými tradičnými terapiami veľmi účinné a je veľmi dôležité, aby sme o nich vedeli. A aby sme poznali vlastne spôsoby, ako ich rôzne sa dajú kombinovať, tak aby človek ich vedel využívať pre seba bezpečne. A aby som bola ešte konkrétnejšia, tak v mojom prípade teda išlo o to, že som cítila, že tá psychoterapia sama o sebe ma necháva veľmi veľa v hlave, ale liečenie traumy je častokrát veľmi o tele. Čiže traumatizovaní ľudia sú disociovaní, to telo vlastne necítia. A v tom mojom prípade vlastne psychedelika boli ten spôsob, ako som sa vrátila naspäť do tela, ale sú tam aj mnohé iné metódy, ktoré som v tom čase skúšala a pracovala s nimi veľmi, veľmi intenzívne. A rôzne somatické terapie a boli pre mňa transformačné a videla som vlastne, ako menia životy aj iným ľuďom. Takže toto je vlastne zámer Cura. Zámerom Cura je ľuďom pomáhať na tej ceste z tej hlavy do srdca. Evo, řekni mi, kdy vás napadlo, nebo kdy jste se dali dohromady a kdy vás napadlo, že tu knihu napíšete? Jaká byla ta motivace, jaký byly ty první myšlenky, proč do toho půjdete? Protože to muselo být jako šílený práce. Neříkej, že si to nepamatuješ. Tak z jakého konce to vzít? My jsme se poprvé s Kristýnou potkali osobně v Bratislavě na přednášce, kde jsme seděli spolu v diskuzi. A mě velmi zaujala mě její schopnost dívat se na věci ze širšího kontextu. A ja som vlastne Evu čítala predtým, ako sme sa stretli. Čiže ja som čítala vlastne, čo píše a mňa to veľmi inšpirovalo. Pretože krásne sa vyjadrovala o tom vlastne, čím psychedelika sú z jej pohľadu. Čiže bolo to veľmi také osobné a intimné a páčilo sa mi veľmi, ako dokáže sa proste písať. Takže ja som ju, myslím si, že to trvalo asi tak pol roka, až kým sme vlastne prišli k tomu, že poďme robiť najprv magazín. Takže my sme vlastne nechceli robiť knihu. Máme luxusní magazín. Jo, vlastně to má ten formát, když se na to člověk podívá, tak je to takový formát magazínu, protože původně to mělo vypadat trochu jak časopis Forbes třeba, který je trochu tlustší, ale vlastně časopisový a my jsme ani jedna nevěděli, do čeho se pouštíme, co z toho bude, jak dlouho to bude trvat, jak nám to dá zabrat. Neměli jsme doslova ani páru. A máte z toho radost? Ja mám veľkú radosť. A lenže teraz sme uprostred proste víriacich sa udalostí, ktoré s tou knihou súvisia, čiže spôsobujú to, že nám berie spánok už nejakú tú dobu, takže je to proces a ešte prezradím aj to, že by sme veľmi radi urobili aj formát, ktorý je viac knižný. Čiže vlastne by sme ju radi ako reformatovali, možno rozšírili o pár rozhovorov, takže ešte ju čaká nejaká cesta. Mohla by být ta kniha takovou
malinkou vlaštovkou k tomu, že já mám pocit, že se nám to tak jako tříští, já si to dovolím říct, psychedelická scéna na ten ryze klinický rámec, potom teda dejme tomu na nějaký terapeutický a potom teda na ten rekreační, undergroundový, seberozvojový, bych mohla i říct. Mohlo by tohle být třeba nějaká vlaštovka na to přemostění, aby jsme vlastně si uvědomili, že ty ekosystémy jsou stejně nějak spojený? Já myslím, že jo. Myslím, že i ten rekreační se ještě dost odlišuje od toho sebepoznávacího a ještě tam máme tradiční. Takže ono to není, těch kontextů je víc. A myslím, že všechny jsou důležité a je důležité, aby všechny měly svoje místo ve společnosti, která integruje psychedelika. Že jinak je nedokáže integrovat s jejich potenciálem. Jinak vlastně to vždycky bude někde tak trochu bouchat, když to tak řeknu. Protože třeba i ten klinický kontext, tak je něco jiného podávat psychedelika lidem, kteří mají diagnózu a jsou vlastně nemocní. Na světě jim není dobře. Na světě je jim vlastně hodně špatně. A pak podávat je lidem, kteří jsou zdraví, ale kteří touží po nějakým hlubším propojení sami se sebou a se světem kolem. A teď jedna otázka je třeba toho, jak by takové místo mělo vypadat, protože zároveň může vypadat jinak pro ty lidi, kteří mají diagnózu a kteří třeba potřebují být někde na klinice, vlastně na psychiatrii, v hospitalizování, jako v nemocnici. A nebo lidi, kteří vlastně chtějí procházet nějakým sebepoznáním, tak nemusí nezbytně být v tom kontextu té kliniky. Takže a pak jsou tady všechny ty další kontexty a každý z nich by mohl mít svoje vlastní nastavení. Tak je i otázka toho, jestli dokážeme eventuálně přijít na nějaký základní body toho, co by měl zaštiťovat ten náš systém, který budou pro všechny společný, a aby příliš neoklešťoval kreativitu každého jednotlivého kontextu a jestli dokážeme to s tím integrovat do toho našeho systému, aby ty nůžky zároveň zůstaly dostatečně otevřený a zároveň zaštiťovaly dostatečný bezpečí. Existuje, Kristýno, vidíš nějaký průnik? Průnik teraz s čím? No, toho všeho, co řekla vlastně Eva. Jestli se dají ty nůžky otevřít tak, aby to bylo správně a ještě vlastně jako... Jestli je to proveditelné vlastně. Neviem, či úplne rozumiem metaforám nůžky, lebo Eva používa jednu metaforu s nožom, ktorú mám veľmi rada a stále jej to pripomínam, že povedz to takto. Tak řekni tu metaforu. Ja si ju pýtam od Evy, takže to bude musieť ona potom povedať, ale... takto. Našli sme veľa nuansov alebo takých subkultúr, by som povedala, ja to použijem tak organizačno-psychologicky, že sú to subkultúry a podľa mňa každý systém, ktorý má slobodu, tak dokáže byť, teda čím viac slobody v ňom je, tým viac kreativity tam je, tým viac tvorivosti tam je a tento český systém je v tom veľmi inšpiratívny, podľa mňa, že tú slobodu dokáže zabezpečiť viac ako iné. Ale samozrejme, že nie je to ideálne. Aj tu je to proces. A je veľmi dôležité, aby sme to zase neprepískli, pretože by sme mohli tomu systému veľmi ublížiť a celkovo tomu pokroku. Už sa to stalo a my sme vlastne rozoberali viackrát aj to, kde sa tá tvorivosť ako keby už rozmáha tak, že to je naozaj na pokraji ako keby toho, aby zatriasla celým tým systémom a aby padol. Čiže potrebujeme to robiť postupne a bezpečne a myslím si, že ten konsenzus všeobecný je taký, že ten spôsob hovoriť o tejto téme vedecky a v takom tom vedecko-terapeutickom kontexte je ten primárny, alebo tá primárna cesta, že poďme proste hovoriť o tom, ako vlastne tieto látky vedia pomôcť tým ľuďom, ktorí ich potrebujú akútne. Čiže ako, že sú proste pre nich momentálne veľmi dôležité na to, aby sa im výrazne mohla zlepšiť kvalita života. A taká skupina ľudí je a my to vieme čím ďalej, tým lepšie identifikovať a teda pracovať s tou skupinou.
ale existuje tu ďalšie ako keby subkultúry, ktoré práve že tomuto pomáhajú, pokiaľ ich vieme dostať čo najviac z toho undergroundu do toho, ja to poviem tak obrazne, že do toho svetla, hej, že underground dokáže ubližovať vtedy, keď musí byť veľmi utajený. Tak underground je ako by definition utajený, hej, že to je ako jeho smysl takový. Jeho podstata, ale teda pokiaľ v ňom prebiehajú aktivity, informovanie a sú organizácie, teda, ktoré toto veľmi kvalitne podporujú, informovanosť, vzdelanosť undergroundu, aby vlastne sa dostával viac a viac do takej uvedomelosti, tak dokáže veľmi dobre podporiť a navzájom sa vlastne tie ekosystémy alebo tie subkultúry podporujú. A to si myslím, že sa deje aj tu v Čechách, aj v iných krajinách, v Španielsku, v Portugalsku, kde sa vlastne tá informovanosť toho undergroundu proste stále navyšuje. Takže toto je veľmi dôležité a je veľmi dôležité, že tu vznikajú biznisové a rôzne ako myslím si, že skôr áno, že ten biznis a ten ekosystém inovácií je miesto, kde sa rodia myšlienky a postupne sa ako dostanú do takého mainstreamu, že už ich alebo tak postupne sa dostávajú do mainstreamu, že ich ten mainstream dokáže spracovať, dokáže ich viac prijať. Čiže je dôležité, aby aj ten biznis bol prítomný a ja som v minulosti veľa spolupracovala s biznisom a stále ako keby s ním spolupracujem. Je to miesto, z ktorého vychádzam a vidím, že vlastne ako sú dôležité médiá, ako dôležité sú vlastne takéto prostredia obchodné, kde sa táto téma otvára. Dokáže to samozrejme zachádzať za hranice tej produktivity alebo pomoci, ale v rámci možnosti je to veľmi, ako v rámci normy nejaké je to veľmi podporné. Jaké teda máte v Kurakura praktické a legální nástroje na toto dělat? Jo, že něco v rámci harm reduction něco, protože něco jiného, jedna věc je, že se to nesmí, ale druhá věc je, že se to děje, že jo. Takže jaký tam jsou ty nástroje? Co můžete dělat? Máme momentálne také dva hlavné nástroje. Teda jedna je vzdelávanie, čiže tvoríme vzdelávací program a vlastne pracujeme na tom, aby sa tento vzdelávací program dostal k určitej skupine ľudí, ktorí si vytvoria vlastne priestor na to, aby išli do naozaj hlbokého kvázi ako času zaoberania sa s témou psychedelik, čiže to zahrňa veľmi veľa teórie, veľmi veľa vlastne spoznávania rôznych uhlov pohľadu a potom aj zážitok. A ďalšia aktivita, čiže aj táto kniha je v podstate jednou z aktivít v rámci toho vzdelávania a radi by sme ju teda tiež v nej pokračovali v nejakom duchu. A máme tam potom ďalšie nápady, ktoré radšej nebudem o nich hovoriť, lebo ak sa nestanú, tak budem potom smutná, ale teda máme tam ďalšie vzdelávacie nápady a také komunitné nápady. A jedna z aktivít, s ktorou sme začali tento rok, čo je vlastne tá druhá forma, sú vedené zážitky. Čiže voláme to, že integratívne zážitky v Holandsku, ktoré vlastne poskytujeme teraz iba takej menšej skupine ľudí, terapeutom a ľuďom, ktorí sú pomerne povedzme, že už pripravení alebo teda majú určitú prípravu za sebou. Čiže pracujeme na takom zážitku v Holandsku, dejú sa 3 tento rok a okrem toho teda máme aj zážitok v Česku. Pripravujeme, ktorý ale nebudú tam psychedelika, ale dotkneme sa tam takými jemnými cestami rôznych rozšírených stavů vedomia. Jaké bývají výstupy z tady těch pobytů, jestli už nějaké za sebou máte? Nemáme, takže sú nové, áno. Jaké čekáš výstupy, teda, jaké by si ráda? OK, to je...
bola by som veľmi rada, keby sme boli bezpečným partnerom primárne, čiže keby ten náš sprievod bol primárne teda bezpečným pre tých ľudí, ktorí s nami pôjdu. To znamená, že okrem toho, že by sme boli veľmi radi, keby to bol krásny zážitok a snažíme sa o to, aby bol krásny. Naozaj ako v krásnom prostredí, s krásnou hudbou, vhodným celým tým programom a vlastne prípravou, tak to najdôležitejšie pre nás je to, aby ten človek sa o nás mohol oprieť. Čiže budú tam facilitátori, ktorí sú veľmi skúsení a sú to väčšinou teda psychiatri a psychoterapeuti a sú to ľudia, ktorí majú veľa rokov skúseností s facilitovaním takýchto zážitkov. A pre nás je dôležité aj to, aby terapeuti, ktorí nemajú svoju vlastnú skúsenosť mimo klinického kontextu, to znamená, že častokrát tí terapeuti poznajú tie látky v tom klinickom kontexte, ale nepoznajú ich v takom kontexte, ako ich ľudia bežne užívajú alebo ako sa častokrát užívajú, tak pre nás je dôležité, aby sme vedeli poskytnúť aj takúto skúsenosť. Jaký je tvůj osobní pohled na běžnou psychoterapii? Protože já bych řekla, že u tebe možná úplně nebyla úspěšná a proto si se vydala i tím směrem. To by som nepovedala, že nebola. To by som nepovedala. Bola práve, že to bola veľmi dôležitá súčasť. Psychoterapia, ja to občas zvyknem hovoriť, že to je ako demokracia, že nie je dokonalá, ale nič lepšie sme nevymysleli zatiaľ. Že je vlastne takto, ako v našom regióne je tá psychoanalytická tradícia v podstate prítomná v každom jednom psychoterapeutickom prístupe. A teda tam ide o analýzu a ide o to, že človek tráví teda veľa času vo svojej hlave. A ono to má ako určite veľmi dôležitý význam. Ten oveľa dôležitejší význam je v tom vzťahu. Čiže pokiaľ je ten vzťah úspešný a dobrý, tak psychoterapia je podľa mňa skvelý sprievodca, veľmi dôležitý sprievodca aj týmto procesom. A okrem toho je ďalšia vec, ktorá sa s psychoterapiou možno menej spája, ale psychoterapia je aj spirituálny sprievod alebo nejakým spôsobom opora. Čiže deje sa tam veľa spirituality a to je ťažké pomenovať. Každý to má inak, každý to cíti inak. Takže toto si myslím, že je práve že v téme psychedelik veľmi, veľmi dôležité. A ja som tiež v psychoterapeutickom výcviku, v takom, ktorý je zameraný na telo. Čiže spája sa tam tá telová terapia a s tou psychoterapiou a to je teraz klasickou psychoterapiou a to je dôležité pre mňa, aby to tak bolo, že vlastne tí terapeuti, ktorí prechádzajú výcvikmi v tých telových smeroch, tak častokrát bývajú o niečo lepšie pripravení byť potom sprievodcami s psychedelikami. Ty jsi říkala, že Eva je odbornice na český psychedelický ekosystém. Evo, zarazilo tě něco nebo překvapilo tě něco, když jste dohromady dávali tu knihu na tom slovenském ekosystému? Bylo tam něco pro tebe nového, překvapujícího? Překvapila mě opatrnost a taková forma sebekontroly respondentů, která na Slovensku byla jednoznačně výraznější. Vlastně sami se mě ptali, jestli je to nemůže ohrozit, jestli je to v pořádku. Dávali jsme si mnohem větší pozor na to, jakým způsobem formulovali věty a co potom bylo výsledným dílem toho rozhovoru. Tak to bylo určitě jedna z věcí, která mě zarazila. Pak vlastně samotná konference nebo křest knihy na Slovensku, tak se potýkal s mnoha názory veřejnosti ohledně možné razie a vůbec jako vpadnutí do toho prostoru kvůli vlastně šíření toxikomanie, kvůli sdílení tady těch informací. Že jsme mohli cítit, že to podnebí tam je
poněkud dusnější. A jinak asi teďka nejsem schopna toho vytáhnout víc. Kristýno, bylo třeba obtížné získat důvěru těch lidí, kteří jako na první dobrou fakt jako do toho jít nechtěli, protože měli oprávněné obavy? Ja si myslím, že keď niekto začína, tak budovať dôveru je proste proces, takže pokiaľ sme tam, neviem to, ako to Eva cítila, ale pokiaľ som tam ja cítila nejakú rezistenciu alebo proste aj odmietnutie alebo proste len neochotu sa ako o tom rozprávať, tak to mi príde ako úplne normálne. Príde mi to ako súčasť toho procesu, že my sme vlastne pomerne neznáma organizácia, aj keď editorka teda tej knihy je veľmi známa, tak my neznáma organizácia, takže nemusí každý proste chcieť ísť do toho. Teda myslím si, že je to určite každého, my sme oslovovali veľa odborníkov a každý odborník má na to iný prístup, že ako sa hlási k tej téme. A aj keď nie je odborník, aj keď sú to proste umelci, ktorí si len dávajú pozor na to, ako ich verejnosť vníma, tak tá opatrnosť je tam na mieste. Takže to si myslím, že je v poriadku. Ako každý máme k tomu nejaký osobný príbeh alebo osobnú cestu. Je tam něco, co bys ráda vypíchla? Nějaký rozhovor, nějaký člověk, něco, co bys ráda vypíchla? Človeka asi nevypichnem, ale teda, lebo je tam 28 a teda je to, 30 ľudí a 28 rozhovorov. Áno. Ale teda, čo je špeciálne na tomto vydaní je to, že s nami spolupracovalo, myslím, že viac ako 10 umelcov. A boli aj umelci, ktorí vlastne sa spoludielali na tej obálke, aj majú teda umenie v tej knihe a ten rozmer, my sme to zámerne tak chceli, aby bol veľkoformátový, aby to umenie tam vyniklo. A to si myslím, že sa podarilo a teda listovanie si tou knihou sme chceli, aby bol umelecký zážitok trochu a myslím, že aj to sa podarilo, takže sú tam krásne diela a naozaj nádherné diela a vlastne aj tú obálku sme tvorili takým až bizarným spôsobom sme vlastne tvorili. Našli sme organizáciu Drž huby, ktorá pestuje rôzne huby, a funkčné huby, aj nefunkčné. A vlastne v laboratóriu nám vytvorili takéto veľmi farebné kreácie na PET myštičkách. A vlastne tie sme potom takým veľkým objektívom, takým špeciálnym objektívom Šimona Klimana odfotili. On to fotil vlastne a sme tam sa s tým ako hralo. Ja som dostala z toho aj nejaké zábery, takže sme ich potom zahrnili niekam na sociálne siete, že ako sa to vlastne tvorilo. A bol to proces, no. Bol to celý proces. A pre nás ešte nekončiaci teda. Chápu, že ten design je určitě důležitý, ale ty jsi zmínila ty umělce. Proč ti umělci jsou třeba důležití pro tu komunikaci? Je to to přemostění? Je to to, že oni vlastně dokážou být v něčem i opinion makeři, že něco otevřou nějaké téma, že pak je snadnější do toho vstoupit? To určite, určite. Ja si myslím, že primárne teda, alebo čo ma napadá hneď, je to, že psychedelická skúsenosť a mystická skúsenosť sa nedá oddeliť a psychedelika od umenia sa nedá oddeliť, že vlastne to samý ten zážitok je proste častokrát veľmi umelecký. Aj pre človeka, ktorý s umením naprvu nemá kontakt, alebo teda nie je ako až tak umelecky založený, tak to proste býva silno umelecký zážitok a srdce otvárajúce umenie je pre mňa srdce otvárajúci zážitok, tak ako psychedelika sú častokrát, takže to tam vidím ako jednoznačné spojenie proste umenia a psychedelickej vôbec komunity. Ako umenie proste tvoriť tú komunitu je
toho neoddeliteľnou súčasťou. Vždy to tak bolo, aj historicky, a stále to tak je. A proste my sme, aj to bola inak veľmi pekná cesta vďaka Eve, aj vďaka vlastne otvorenosti tých umelcov, že sme dokázali identifikovať ľudí, ktorí vlastne naozaj, že rokuce prispievajú do toho, aj keď to možno nemajú tak pomenované, alebo oni sami by to možno tak nepomenovali, že sú súčasťou nejakého hnutia, ale oni vlastně tvoria tu komunitu. Mně se moc líbilo, jak Kristýna předtím řekla, že umění odráží svobodu ducha. Já myslím, že psychedelika rozšiřují svobodu ducha a osvobozují ducha. A že vlastně i proto to jde fakt ruku v ruce s tím uměním. Já si myslím, že to je o tom, že opravdu pokud ten systém je v pořádku, tak se takových věcí neobává. Pokud není úplně v pořádku, tak se trošku bojí a to je asi vidět i v Československu, že tam ten rozdíl je trošku vidět. Áno, ako je vidieť určite ten rozdiel, teda ten strach tam na Slovensku je proste badateľne väčší. A strach teda spôsobuje uzavretosť, ale psychedelika sú pre veľa ľudí takým katapultom do kontaktu s duchom a s duchovnom a s duchom, by som povedala. A to vlastne je tu v Česku historicky tak, že vlastne my sme robili rozhovory s ľuďmi, ktorí sú v tej téme nie 10, nie 20, ale 30, 40, 50 rokov a viac. Že sú v tej téme proste naozaj ako väčšiu časť svojho života. A vlastne je to pre nich poslanie. Alebo, tak by som povedala, že možno nie psychedelika sú pre nich poslanie, ale psychedelika niekde na tej ceste to ich poslanie posilnili alebo možno dokonca definovali, že vlastne sú veľmi dôležitou súčasťou tej ich cesty a to tu v Česku teda má tú tradíciu a to sa so Slovenskom tým pádom nedá úplne porovnať. Aj keď možno teraz krivdím, pretože na Slovensku sú odborníci, ktorí sa psychedelikám venujú veľmi dlho, ale aj teda odišli, čiže žijú mimo Slovenska a teda je to ešte proste vývojovo niekde inde a to je prirodzené. Já bych si dovolila říct takový troufalý pohled a je to možná i tím, že já si teda myslím, a to je ten troufalý pohled, že někdo má spiritualitu a náboženství za to též. Že někdo má pocit, že ta spiritualita vlastně jako je to náboženství a to si myslím, že teda aspoň podle mého názoru není. Co myslíte? Jak já vnímám náboženství, tak jak ho známe nebo vnímáme, že ho zaštiťuje nějaká organizace, nějaká jakoby vlastně až trochu dogmatická církev. A spiritualitu vnímám jako vlastní spojení s duchem, vlastní kontakt s něčím, co nás přesahuje, který má každý individuální a každý k němu si ho sám třeba i otevře nebo k němu nějakým způsobem individuálně přistupuje. To je každýho věc. Krásně řečený, jak říká jeden z mých oblíbených matematiků. On říká, že my tady na západě, co se máme dobře a jsme vlastně bez přílišně velkého kontaktu s tou přírodou, tak my máme díru v duši. A dost lidí tu díru v duši jak si zalepí tím náboženstvím, ale zapomene na tu spiritualitu. To je hlboká myšlenka. Je to... no... Evo, jak si třeba typovala lidi, kteří by do té knihy mohli přispět? Někteří jsou jasní, byl tam třeba někdo nejasný, nebo v někoho si doufala. Jak si ty si vybírala vnitřně lidi, kteří do toho půjdou? Tak hodně i ze svého vlastního zájmu, s kým jsem chtěla vést rozhovor, nebo kdo mi přišel zajímavý, koho myšlenky mi přišly zajímavý vůbec v tom celém poli a psychedelie. A zároveň spoustu z těch lidí já fakt znám. Znám je osobně, znám je dlouho. A třeba znám i nějaký jejich pozadí,
z kterého vzešli nebo z kterého vycházejí, který třeba tam někdy ani není zmíněný, ale tím, že ho znám, tak vím, jaký kameny podkládají jejich povědomí nebo vlastně to, co sdílejí. Jak to bylo u tebe, Kristýna? My sme to tvorili, tak ja som konzultovala vlastne s Evou hlavne, lebo nemáme až taký dobrý prehľad a bolo to veľmi dôležité, takže ja som si intuitívne teda z toho môjho pola vyberala ľudí, ktorí stáli čo najbližšie. Čiže boli to ľudia, proste bolo to veľmi také vzťahové, podobne ako to mala Eva. A je tam, myslím si, že ako dosť silný nepomer Slovákov a Čechov. Niektorých tých českých respondentov som poznala aj ja, ale väčšinu nie. A tých slovenských sme teda robili tie rozhovory. Myslím, že spoločne, myslím, že aj ty si robila niektoré slovenské rozhovory. Čiže je to taký mix. Robila som aj ja niektoré rozhovory s českými respondentami a pre nás nebolo dôležité teda miera zásluh. To je dôležité asi povedať, že nebolo to o tom, aby sme teraz porovnávali, že kto prispel do toho ekosystému viac ako iný, ale skôr nám teda išlo o to, aký je tam vzťah, a tiež nám išlo o to, aká je tam tá mozaika. Že vlastne tí ľudia tak dosť k sebe zapadajú, že každý je niečím odlišný, nejak inak sa pozerá na veci, má iný lievik, cez ktorý mu to ide, a to je na tej knihe podľa mňa unikátne, že sme tam naozaj ako snažili sa namiešať ten koktejl tak citlivo. Kdo by tu knihu měl číst? Pro koho je určená, Kristýno? Ten primárny náš záujem bol, aby sme poskytli prehľad, čiže mapovanie toho ekosystému a teda odborníkov a informácie o psychedelikách pre ľudí, ktorí sú otvorení tej téme, ale nevedia o nej veľa. Čiže my sme chceli ako keby taký komplexný obraz poskytnúť ľuďom, ktorí už sa zaujímajú o tú tému, aj sú ako keby otvorení možno ich vyskúšať, ale nemajú ešte dostatok informácií. Čiže ten zdĺhavý proces, ktorý som si ja proste preskakala úplne v tom začiatku, tak sa dá kvázi dosť skrátiť prečítaním tej knihy, že tam sa vlastne človek naozaj dozvie z každého rožka troška. A potom si myslím, že potom sa to trošku tak ako zmenilo aj na tú odbornú komunitu, že my sme vlastne boli radi, keby aj terapeuti alebo rôzni ľudia, ktorí sa venujú psychedelikám, si našli v tej knihe možno nejaké prekvapenia aj z možno odvetví, ktoré im nie sú až také blízke alebo s ktorými sa až tak často nestretávajú. Já souhlasím s Kristýnou a zároveň teda musím přiznat, že skoro v každém rozhovoru bylo něco, co i po 10 letech hlubinného bádání tématikou, tak mě překvapilo, nebo že to vlastně přineslo nějaký pohled a perspektivu k zamyšlení, nad kterou jsem se pozastavila, nebo s kterou jsem na nějakou chvíli zůstala. A myslím právě, že i to rozpětí těch lidí, kteří sahají od terapie a výzkumu a legislativy až po rituál a komunitu, kulturu, že vlastně je dostatečně široký, aby si tam každý našel něco novýho. Do jak široké distribuce se s tím půjde? Co máte v plánu? Nevieme ešte, ale teda skúšame... Scháníme sponzora na výtisk? Scháníme sponzora na... Zatiaľ nie, ale rozmýšľame nad rôznymi nápadmi, napríklad crowdfundingu tej ďalšej edície. Takže teraz v tejto edícii bude dostupná kniha čoskoro, už myslím si, že o mesiac, a potom vlastne postupne pôjdeme ďalej a uvidíme, že kam sa až dostaneme. My by sme boli veľmi radi, keby sa dostala k čo najviac ľuďom. Čiže to je akože primárny záujem.
nepotrebujeme z nej vyslovene predávať, alebo nejde nám teda o to, aby sme z nej mali nejaký zisk, ale aby sme ju dostali k ľuďom. To je point. A teda ako áno, že bolo nám poradené od knižných expertov a marketérov, keďže nevieme vydávať knihy a naozaj to nie je naša domena, čo sme zistili za posledný 3/4 roka, tak sme dostali poradené, že je dôležité, aby sme ju dobre nacenili, aby tam tá výmena teda bola, aby tam tá protihodnota bola. Takže budeme o tom ešte debatovať aj s editorkou knihy určite, že ako to vlastne spravíme a aby sme ju dostali prostě čo najviac ľuďom. Nicméně můžeme říct, že tady tohle je teďka taková speciální limitovaná edice, která je fakt krásná a kterou každý chce mít doma předtím, než to spolkne knižní trh a dá tomu formu klasické knihy. Kdybych tě teď požádala, abys pár větama lidi nalákala na tu knížku, šlo by to? Tak to neviem, to nemám nacvičené, ale teda mne sa veľmi páči ten názov, ktorý vymysleli Vláďka s Evou, že rozhovory za hranicami vedomia. To je podľa mňa naozaj krásne. A je veľmi vzácný ten editoriál, ktorý napísala Eva, pretože je tam naozaj, ako človek, keď si prečíta ten editoriál, tak získa veľmi dobrý prehľad o tom, o čom vlastne tá celá komunita, ten ekosystém je a o čom psychedelika sú, aký je ich prínos, čo vlastne dokážu, čo vlastne prinášajú nielen vedecko-terapeuticky, ale aj kultúrne ako hnutie. Takže je to veľmi komplexný úvod a teda je tam 28 rozhovorov s 30 ľuďmi, ktorí krásne obrázky tam sú. Ktorí sú naozaj z rôznych odvetví, čiže je to krásne pomiešané, sú tam významní predstavitelia vedy a terapie, legislatívy, Eva to už spomínala, takže to sa opakujeme a myslím si, že je do toho dané veľké srdce, za čo ďakujem každému, kto na nej pracoval, pretože je tam veľa ľudí naozaj, ktorí ju tvorili a veľmi som zvedavá, kam to povedie. Súhlasím, že je dôležité, aby sme ju teraz dostali aj túto edíciu umeleckú vlastne k ľuďom. Volám ju, že umelecká edícia. Pro psychedelické fajnšmekry. Wow, to je krásne. To sa vám povedlo, devčatá. Včera išla do tlače, táto edícia teda, takže za 2 týždne bude vytlačená. A pôjde do knihkupectiev. A teraz som zabudla, čo som ešte chcela k tomu povedať, ale možno ma to ešte napadne. Tak já si dovolím na závěr přečíst to, co zaujalo mě. Je to věta od Stanislava Grofa, který je pro nás v Česku velmi významný, pro psychedelickou komunitu nebo ekosystém náš. Věřím, že pro budoucnost naší planety je nezbytné vyvinout nástroje, které mohou změnit vědomí, jež způsobilo krizi, v níž se nacházíme. To si myslím, že je velmi zajímavý vstup do té knihy. Já ji takhle ukážu. My určitě pro naše diváky, posluchače přidáme link, protože je i e-kniha, která bude ke stažení, ale samozřejmě tahle limitka je naprosto úžasná a tu doporučuju. Tak s vámi se dámy rozloučím. Děkuju, Evo, tobě Děkuju. jako hostovi, jako spolumoderátorce a děkuju moc Kristýně Pomoty za krásné povídání a hlavně dámy vám oběma za tuhle knihu. Ďakujem pekne. Díky. Na viděnou, naslyšenou. Pre mňa naozaj silné a mala som ako predtým myslím si, že dostala som sa do kontaktu alebo pre mňa to bol taký katapult toho kontaktu s duchom ayahuasca. Keby mi to niekto hovoril, tak naozaj ako možno sa tomu aj smejem, že ja budem mať niekedy nejaký vzťah s nejakou rastlinou, ale mám teda, áno, mala som vzťah a budovala som si vzťah s rastlinným vedomím. A to bolo, ako rozprávali sme sa spolu.
bola to komunikácia, výmena. A cítila som neskutočnú vďačnosť za svoje telo. A můžeme třeba vybrat nějakou zkušenost, která se trošku vymykala těm ostatním? Všetky sa vymykajú. No normálnímu životu určitě. Áno, ale myslím, že každá jedna bola úplne iná. Úplne iná.